To jest. Ci? Dobra, není to jest. To iba jak ten potok tečie. To je odpad? To je odpad? Počkaj, idem bližšie. Počkaj, nepočkaj, ešte sekundu. To bude nejaký potok, čo ide z Očiarska alebo skadiaľ. Myslíš? A čo to je také naplnené? To však je len ako sú tam odpad. Tieto. Jak to skáče po skách, to sa to napenie, ale myslím si, že tam môže byť aj nejaké saponáty. Tak čo už? Asi je. Počúvaj, jak ďaleko je Brod? Kde sme, nevieš? Táto. Čak si pozrel mapu, že vraj. To. No, keď sa pozrieš, tu je kopec. Čakaj, kde? Za chvíľku sme pri Svederníku. To si vedel, že hodinou a pol. No ale tak sa pozrieš. Aha, dobre. Lebo tu je ten kopec, vieš. Aha. Tak poď. Aspoň tak mi to vychádza. Tak pekný kúsok ešte máme. Tak sa nerozprávaj, lebo to je plické zase. Nie, kolena z toho, vieš. Vieš? Keď vyššie klačím, tak potom chvíľku musím rozhýbať na stranu, na jednu, na druhú. Lebo tu mi príde, že to je tá hora, z jednej strany tam dole a tam z druhej. Ale sú vlnky teda. Ja dávam. Len ten kopec nie je moc dobre vidno.
videl si Rybín? Nie. Ja, jak si hovoril, že sme prišli do Devníku vtedy, tak tam bolo kopu rýb. Ja som tam videl, ako priamo som ju nevidel, ale videl som tam ako na hladine, vieš, že išlo to pod hladine. No, ona vyskočila, vedľa mňa je raz jedna. Normálne, šľup. Vieš čo, ja sa bojím? Toho veľkomosta, čo je diaľnica. Už Byči. Tam budú Roxary, si myslím. Vidíme to samozrejme. Takže bolo by fajn, keby nie. Čo? Taký pekný vtáčik tam bol. Nevidel som. Tak ten stred je zaplavený celý. Počkaj, nemali by sme prísť tadiaľ? Či? Podľa mňa áno. Hej. No, ja idem. Len sa otočím. Sa pripravím, chápeš? Potom to tam je pľúčke? Nie, to sa spojí. Aspoň myslím. Ideme? Ideš prvý, si bližšie. No hej, padaj na chrbát. Tak padaj na chrbát. Ale tam nič nevidím. No to koho hlupy napadlo? Dobre, dobre. Ja som na plečinu tam vyskočil. Však aj ja. Však to sa nedalo vyupadlovať. Ja som nespadol, ale vyskočil som. Ja som tiež nespadol, ja som ho obišiel, ale potom jak ma bralo na ten... Hej, chápem ťa. To bolo dobré.